Ahojte, víta vás Tarot Jaja. V prvom rade vám chcem zaželať všetko dobré do nového roku, hlavne veľa zdravíčka, nech ste šťastní, aj keď už teraz vlastne nezačal február. A ja som si pre vás pripravila tému alebo oblasť, čo ma čaká v láske mesiaci február. Takže ja už mám karty už aj očistené, aj premiešané. Rozdelala som si to takto pekne na 3 kôpky a môžete si vybrať buď prvý balíček s ono to je modrý náramok, ale vyzerá to vlastne, keby to bolo fialové. To je vlastne prvý balíček. Druhý balíček je takýto rúžový náramok s takým modrým očkom. A tretí balíček je vlastne takýto náramok s písmenkami a to mi dalo vlastne jedno dievčatko. Takže kľudne si to aj pozastavte, ak chcete. A ten balíček, ktorý vlastne vás najviac priťahuje, tak ten bude asi váš. Len chcem vám povedať, že vlastne energie sa stále menia a nemôže proste každý balíček, ktorý si vyberiete, rezonovať s vami. Ale pokiaľ bude rezonovať, tak mi dajte dole do komentára vedieť. Ďakujem. A prejdeme k prvému balíčku. Vítam prvý balíček. A tento balíček si pravdepodobne vybrali všetky tie, ktoré už majú deti. Takže sú to ženy, ktoré sú už vlastne mamami. Čo vás čaká v mesiaci február? Teraz si na to pozrieme v oblasti lásky. Budete tu mať nejaké príležitosti k láske, ale bude to také niečo jak stretnutie, nejaké rande. Na vzťah to zatiaľ nevidím, mesiaci február, ale viete si veľmi dobre manifestovať. Manifestovať si proste, perfektne si viete manifestovať. Máte tu aj šťastnú hviezdu. To znamená, že to, čo vy si prajete, to sa vám splní. A keď s kartou mágom je to veľmi silná karta. Čiže v mesiaci február ešte nevidím, že by to bolo na nejaký vzťah, ale sú tam nejaké také pozvanie do spoločnosti, pozve vás nejaký pán, proste nejaké rande a tak. Takže všetko dobré vám želám. Dajte mi teda vedieť, či to s vami rezonovalo. A prejdeme k balíčku 2. Takže ja vítam balíček číslo 2, takýto ten rúžový náramok s takým modrým očkom. No a tento balíček si vybrali vlastne tie, ktoré sú po nejakom rozchode kvôli trojuholníku, čiže nevere. Čiže teraz momentálne ste bez partnera, ste citovo vypriahnuté. Na mesiac február nevidím zatiaľ, že by ste mali nejaké stretnutie alebo rande alebo nič také zatiaľ. Ale mali by ste hlavne riešiť teraz samu seba. To znamená, že naučiť sa sebelásky, sebaúcty a sebahodnote a potom to dojde. Len chcem povedať, že toto sú vlastne dočasné energie, čiže pozrieme sa na to o mesiac, pozrieme sa na to vo februári a môže sa to vlastne celé zmeniť. Takže všetko dobre vám prajem a my sa presunieme na balíček 3. Takže tretí balíček vítam, ktorý ste si vybrali, takéto tie písmenka. Tretí balíček sú to tie ženy, ktoré vlastne majú partnerov, len cítia sa byť také uväznené vlastne v tom vzťahu a stále proste riešia minulosť. Trápia sa kvôli minulosti. Majú tu človeka vlastne z minulosti, ktorý bol vlastne chladný, bol viacej v rozume ako v citoch a stále majú také tie spomienky, keby na toho človeka. Takže ten človek, ale ono by ste mali sa asi od tej energie odpútať na to, aby prišlo niečo iné proste, lebo tým, že ste vlastne v partnerskom vzťahu teraz, tak neviete dať tomu partnerovi to, čo by od vás on očakával, alebo to, čo by ste vy chceli. Takže tuto vidím, že v prvom rade by ste sa mali odpútať vlastne od minulosti a potom až riešiť nejaký ten vzťah. Ale tie energie sa môžu vlastne meniť, takže pozrieme sa na to v mesiaci marec a uvidíme, čo bude ďalej. Pokiaľ s vami rezonovalo toto video, tak vás poprosím, dajte mi like,
odber a napíšte mi do komentára. A prajem vám všetko dobré. Ahojte.